Vitajte u varení cabanovcov. Dneska si navaríme čo? Polievočku. Baby polievočku. Baby polievočku. Tak, a na to potrebujeme jeden veľký hrniec, zeleninu, dajte tam zeleninu, por, zemiak, šampión, zemiak, dáme papriku, vajíčko, polku, dobre, a mrkvu. Teraz všetko to premiešame vareškou, tak, dobre. Teraz musíme dať soľ, dobre. Teraz korenie, dobre. A kúsok oleja, ale iba kúsok oleja. Dobre, teraz to a mrkvu nemáme, mrkvu dajte. Tu je mrkvička. Daj radšej dve. Nech je sladká. Dobre, a teraz to zase premiešaj vareškou. Dobre. Vítajte kamaráti u varení. Ideme variť batíka, variť polievku a tu máme Pádo a Pán. A tu máme vajíčko, Lilitu, papa. Musíme okoštovať, okoštuj, lyžičkou, či je dobrá. Doba. Hej, dobre. Tak teraz ju, toto dáme sem, teraz ju dáme variť. A donesieme si hlavný predkrm. Áno. Ruky potom prešte. Ideme pre mäso, dobre? Poď. Meso. Ide mäso. Nesieme si mäso. Tak, aha. Máme také maličké mäsko. Zabudli sme, že aj čaj tu máme. Neboskávaj ho, veď budeš chytiť na tú chorobu, to nás musíme pokrájať. Tak, valčekujeme pomaličky. Dobre, stačilo. Teraz musíme odrezať nohy do polievky. Dobre, druhú. A dáme nohy do polievky. Dobre. Teraz dáme aj ruky. Dobre. Dobre. Super. Teraz ja idem okoštovať, či je dobrá. Zamiešame. Výborná. No, výborná polievka. Ešte vnútornosti, srdce, pečienku a tak? Dobre. Dobre, tak musíme takto rozkrojiť. Dobre, ja to urobil. Aha, ty už si to urobila, hej? No dobre, tak čo teraz s tebou? Povedz, čo s tebou? Sme taký smiešný. Veď počkaj, ty malý trpaslík. Tak, a teraz už máme len trup a hlavičku. Pičoviny. Tak. Vy mi podržte hrniec. Nožík na miesto. Takže máme trup a hlavičku už iba. Položte hrniec tam. A teraz tam dáme aj ten trup s hlavičkou. Drž hlavu. Dobre. A varíme naplno. Kde som to videl. A my si dáme s Evičkou čaj teraz. No poď čaj. Zozadu. Čaj. Ináč rozprávať ti človek povedal. My si dáme čaj. Čau. Aj ty si dáš čaj? Á, výborný. A za chvíľku bude polievočka hotová. Ukáž. Je to polievka, polievka sa neboskáva, tak. A takto ešte zamiešame. Aj ty zamiešaj. Pomaly. Takto tu. Miešaj. Dobre. A tým pádom už je polievka, okoštujeme ju. Aj Evičke dáme. Aj tebe samého. Hotová. Dovidenia.